práve v tejto chvíli začal v Žiline priateľský medzištátny zápas medzi Slovenskom a Fínskom. Slováci budú hrať zľava doprava v modrých dresoch. Hamšík. Lopta na Hubočana neprešla. Teraz možnosť pre Filipa Hološka. Prvý strelecký pokus, tečovaná strela, gól! Fantastický začiatok zápasu v Žiline. Filip Hološko. Slovensko vyhráva 1-0 a to hráme iba 40 sekúnd. Prezentačný gól. Fíni tam trošku zaváhali. Dôležitá práca, Marek Hamšík, vynikajúci pressing. Po strate lopty okamžite necúval, napadal super a z toho ťažil Filip a po trošku takej tečovanej strele vedieme 1-0, čo je skvelé. Vynikajúci začiatok, pozeráme si ešte fragmenty tej prvej gólovej akcie, ktorá prišla naozaj bleskovo. Áno, bol tam teč od kapitána Niklasa Mojsandera a slovenský brankár. V systéme, ktorý tréner Kozák preferuje, našiel si svoju pozíciu, svoje miesto a drží si stabilne veľmi vysokú výkonnosť, za čo sme samozrejme radi. Hrošovský pekne na voľného šestáka, dobrý center a hlavička 2-0. Marek Hamšík na konci 7. minúty, naozaj. Samozrejme, zabudol som spomenúť, pretože celé to začal práve Viktor Pečovský, ukážkový center. Výborné načasovanie výskoku a presná hlavička. Opäť Lukáš Radecký vo fínskej bráne, absolútne bez šance. Tá fantastická akcia, nábeh, výborný center. Je perfektná akcia celého mužstva. Prečíslenie v 16-ke súpera. Je so 4 hráčmi, ako veľmi ťažko braniteľné potom pre súpera. Naozaj Stano Šest takto položil Hamšíkovi excelentne. Napriek tomu je to veľmi dobré zatiaľ v Žiline. Teraz pozor, pretože bola to nebezpečná lopta. Martin Škrtel výborný vo vzduchu, ale akcia Fínov ešte pokračuje. Nebezpečná strela, žrť a vlastný gol Tomáša Hubočana. Tak už som naozaj myslel, že ten prvý polčas sa iba dohrá. Fíni znižujú na 1-2 v nadstavenom pozvánka aj do druhého polčasu, pretože naozaj tento zápas je zaujímavý. Ešte raz sa na to pozeráme. Tá strela naozaj mala špičkové parametre, mali sme šťastie. S 13-kou pálil pravý obranca Kari Archivuo, ktorého nebolo veľmi vidno v zápase, potom sa prezentoval takouto strelou.